Drahá. Čau. Doktorka Varková, niečo vás trápi? Ja mám náladu, Adam. Čo sa stalo? Nič, som netehotná ako vždy. Ale no tak, buď máme času a času. Jasné, akurát, že história sa zázračne opakuje. O, to sa teda neopakuje, pokiaľ si pamätám, tak s Romanom. Ale presne tak, ani s Romanom, ani s tebou. Ale milovaná, veď je to len mesiac či koľko. Ale no, ja tak... viem, že to dopadne rovnako, vieš, čo som sa nadúfala a načakala. So mnou sa proste jednoducho nevzdáva. Neboj sa, dokážeme to. Teraz nás čakajú resuscitácie, operácie a potom zase kopulácie a takto dokola niekoľko mesiacov a všetko bude OK, neboj sa, dobre? No,